obecnom zriadení otvorené rokovanie obecného zastupiteľstva. Obecné zastupiteľstvo stretáva po pracovnom rokovaní, ktoré bolo pred týždňom, kde sme si definovali niektoré veci, identifikovali všetky body programu. Program ste dostali. Zapisovateľkou je povedaná samozrejme Slečna Červeňová, ktorá bude zapisovať. Pritom je 9 poslancov. Ospravedlnení sa kde príde neskôr pán poslanec Kiac. Má nejaké problémy v práci, ale že príde neskôr pán poslanec Galo a pán poslanec Kubík, ktorý príde okúsom neskôr, takže predpokladne sa zaráťa potom do normálne pracovného riadneho rokovania obecného zastupiteľstva. Týmto považujem rokovanie zastupiteľstva za otvorené. Program sme dostali, program sme nejakým spôsobom neupravovali, jediný vec, čo sme ešte útorok poslali do rokovania komisie a pracovného rokovania, aby sme mali určitých kapitáliek na 2016, že všetko sa nedostalo po starom. Môžete posadiť sa. Čiže program je bohatý, prosím vás, aby sme tu jeden od druhého nevytrikovali. Pokiaľ takéto situácia nastane, ja to preruším to rokovanie, pretože myslím si, že rokovanie má byť korektné. My sme sa dohodli, akým spôsobom to budeme robiť, dodržujeme rokovací poriadok, takže všetko ostatné veci mali byť, budeme pokračovať normálne rokovanie. Takže prvá vec, prvý bod programu, otvorenie, to som urobil, nezvolíme návrhu a... Pán starosta, ja mám doplňujúci program, dal som ti to na papieri v zmysle rokovacieho poriadku, chýba ti tam bod rôzne, ako tam doplň, bod 4, dobre? Dal som ti to na papieri? A to je rokovací poriadok, ak sa nech všetkým vám to ukážem. Rôzne, nie je to program. Tak doplňte rok rôzne, páni poslanci. Prerušujem rokovanie na 10 minút. Môžeš prerušiť, ale prevedajte ho tam doplň. Máš to na papieri, to kľudne povedať. Si dal mešlier! Ty chrapuj! Ale takto sa nemôže, ja som mu to dal na papieri, páni. Takto to tu funguje. A vy tu sedíte a nič nepoviete. Občan, vy si ste rokovacieho poriadku, môže sa vyjadriť v tomto. Bode rôzne, nemáte to v programe. Choďte od tento dali. Tak ešte ani neprečítal ten program. Čo? Však už išiel k ďalšiemu bodu. Ešte ho neprečítal. Čo neprečítal? Nedal rôzne, doplniť. Program. Fajerci. Prerušujte a debatujte, našľupujte, jak chcete, ja ho máte rokovací poriadok. Čo si myslíte, že občan si tu nemôže niečo povedať? Pani, nech si zeberte, berite za darmo plat. Ja som išiel slušne, pán starosta. Dostal si ten papier! Odpovedaj tu! To je tu v tej kamere, nevypínajte! Ešte oznamujem, že dávam trestné oznámenie na starostu, na hlavného kontrola, na Miližava, na Kiaca, na Kubíka. Je, lebo už bola asi šandár. Tak idem, aby ma tu nenašiel. Môžeme začať. Ja som chytrejší, ako sú oni všetci. Pán hlavný kontrolor, podajte správu, ako ste prevedeli na viac práce na centrálnej zóne občanom a dovidenia. Som v krčke, môžete prísť za mnou, ja dohodli, že aby bol kľudné rokovanie, pretože vážime si to, že tí občania sú prišli si svoje záujmy povedať. Prerušujeme zastupiteľstvo, stretneme sa o týždeň s políciou, s kriminálkou a s právnikom. Ďakujem vám, že ste prišli. Rokovanie obecného zastupiteľstva v Trenčianskej Teplej. Máme tu jedného z poslancov zastupiteľstva. Aký máte názor, pán Masár, na túto situáciu? To, čo sa udialo na začiatku, pred v podstate zahájením, alebo v čase zahájenia tohto rokovania, ma veľmi mrzí a veľmi trápi.
máme tu na občanov, ktorí trošku tie emócie nevedia udržať na úzde. Len situácia, čo sa týka v zastupiteľstve, z môjho pohľadu berem, je trošku taká, že je toto dôsledok niečoho, ale treba hľadať príčinu, prečo to je. Aj napríklad dnes, čo sa udialo, jednoznačne v bode programu bolo umožnené, v základnom bode programu nebolo umožnené občanom tu prítomným, ktorí tu boli na tomto rokovaní a chceli sa ho zúčastniť a mali dôvod sa na niečo spýtať. Nebolo im v základnom tom programe, opakujem, jednak pripomienky občanov, čož sme kedysi mávali v riadnych tých rokovacom poriadku v rámci rokovania. A ďalší bod rokovania bolo rôzne. Len z toho dôvodu, že rôzne väčšinou býva na konci programu, tak tie ľudia nedokážu na tom zastupiteľstve vydržať až do konca. Z toho dôvodu umožňujem po väčšine na začiatku zmenu programu s tým, že pripomienky občania, ktorí sú prítomní, nech si vyjasnia alebo tie svoje požiadavky, ktoré chcú zniesť na obecné zastupiteľstvo, aby si v začiatkoch vyjasnili alebo vykonzultovali, čo majú tú svoju problematiku. A podľa možností ich alebo záujmu môžu sa zúčastniť komplet celého rokovania obecného zastupiteľstva. Takže ešte raz, to, čo sa udialo, veľmi ma to mrzí, veľmi ma to trápi. Venoval som tomuto zastupiteľstvu hodne času a toto zastupiteľstvo je teraz sa neuskutoční. Pán starosta navrhol o týždeň, len teraz z časových dôvodov neviem, ako ja budem. Ja som o tomto zastupiteľstve vedel 2 týždne dopredu, som sa na ne pripravil. O týždeň my sme väčšinou poslanci, čo sme, respektíve každý poslanec, má zamestnanecký pomer a tie časové, ten čas, ktorý strávi na tomto zastupiteľstve, si tiež musí, jak sa povie, vyčleniť na to, aby mohol sa zúčastniť tohto rokovania a hlavne sa aj pripraviť, aby mohol dôsledne a dôkladne a zodpovedne hájiť na tom zastupiteľstve tie svoje záujmy, respektíve záujmy občanov, na čo bol zvolený. Riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva v Trenčianskej Teplej bolo prerušené. Spýtame sa starostu Trenčianskej Teplej, pána inžiniera Bereca, čo sa udialo. No, otvorili sme normálne rokovanie obecného zastupiteľstva. My sme do toho dali takú jednoduchú filozofiu, že 2-3 týždne pred rokovaním dáme materiály komisii, aby si to v rámci komisie mohli prerokovať. Minulý týždeň sme mali pracovné stretnutie so poslancami, so všetkými, za účasti 8 poslancov, kde sme si vydefinovali záverečný účet kapitálky na rok 2016 a ďalšie veci, ktoré sú tam od predaje. Celý ten program sme si prešli, pripomienky sa dali, my sme tie pripomienky rešpektovali. Dneska malo byť normálne rokovanie obecného zastupiteľstva. Bohužiaľ, máme tu aj takých občanov, ktorí prídu na rokovanie zastupiteľstva a začnú vykrikovať po všetkých. Najprv chcú dať zavrieť obecný úrad celý, potom všetkých poslancov alebo len niektorých poslancov, takže prerušili sme rokovanie, tak sme sa aj dohodli, že pokiaľ tento človek príde znova na rokovanie zastupiteľstva, prerušíme rokovanie, aj sme to urobili. Zavolal som všetkých poslancov, nepovedia teda, či budeme pokračovať, nie. Pani poslanky neboli tak vystresované, že neboli schopné pokračovať, takže sme sa dohodli, že sa stretneme o týždeň. Takže najväčší problém bol v bode rôzne, tak ako ten pán rozprával? Nie v bode rôzne, je program stanovený a my ten program nemeníme. Ten program je stály, pokiaľ poslanci chcú doplniť program, tak takémuto bodu sme sa ešte nedostali. Takže pokiaľ by chceli poslanci program doplniť, nie je s tým žiadny problém. Dáme to odhlasovať, pokiaľ nedoplnia, pôjdeme normálne podľa programu. Čiže každý má možnosť sa tam vyjadriť bez problémov, takže toto ja rešpektujeme, tak to aj rešpektovať budeme. Rokovanie bolo prerušené do budúceho týždňa štvrtka. Pokiaľ sa situácia bude opakovať, ako budete postupovať? No, volal som hneď samozrejme policajtov, pretože skutočne tie ženy boli vystresované. Volal som polícia momentálne, pán riaditeľ mi volal spätne, že majú nejaký výjazd alebo zásah, tak som že jedine 158, a než som vytočil 158, tak poslanci sa dohodli, že prerušíme a o týždeň sa stretneme. Chcete ešte niečo dodať? Netreba nič dodať. Taký je to človek, ktorý, bohužiaľ, aj takýchto máme na dedine, len jednoznačne porušil rokovací poriadok, zasahuje neoprávnene do rokovania obecného zastupiteľstva, takže budem to riešiť aj s právnikom, samozrejme. Niektorí poslanci a tiež diváci, keď ich tak nazveme, požadujú, aby sa rokovanie na budúce niekedy uskutočnilo v Požiarnej Zbrojnici. Je to možné?
Samozrejme, že je to možné, veď my sme všetky rokovania zastupiteľstva robili v Požiarnej Zbrojnici. Ten záujem nebol taký, ako je momentálne v poslednom obdobie. Chodili tam 1-2 ľudia alebo nikto, takže bolo nás tam v podstate nejakých 15. Požiarna Zbrojnica nám vyhovovala, len je tam veľký priestor, v zime sme museli vykurovať a tak ďalej, tak sme sa nakoniec dohodli, že urobíme rokovania na obecnom úrade. Zasadačka, ktorá bola na tieto veci dostačujúca, pokiaľ takýto záujem o rokovania bude, tak urobíme Požiarne. Nie je s tým žiadny problém, dohodneme sa s poslancami, keď odsúhlasia, žiadny problém nevidím.